Každý poriadny chlap musí žiarliť. A to si ty kedy na toto prišiel? Neviem si predstaviť, že by Karol nežiaril. Lichoti mi to. A ja si zase neviem predstaviť, že by si ty nežiarlila. Ja, vodka moja. Mm. To ja si zasa celkom dobre viem predstaviť, keby Dianka prestala žiarliť. Ja žiarlím? Asi. No, keby zostavili rebríček 100 najžiarlivejších Sloveniek, si v prvej trojke. Ale prosím ťa, že to hovoríš práve ty. Na mňa, keď sa nejaký chlap len pozrie, tak ideš sa zblázniť. Áno, a ako sa to prejavuje? Tak krávonok nejako, ale zvnútra ťa to zožiera. Dusíš to v sebe. No, napríklad môj lektor jogy. Čo? Žiariš ako taký pes. Ty chodíš na jogu? Môj zlatý, ty nevieš, čo je to žiarlivá ženská. Chvala Bohu, to nevie ani moja bývalá asistentka, ktorú som musel vyhodiť kvôli tebe. Ako tá malá cunda? Čo výstrih jej končil niekde medzi nohami? Nežiarli ona vôbec. Nemusíš sa vôbec hanbiť. Áno, veď to je prejav lásky. Ja nežiarlím. Kto ti píše?